Čaute techboxáci, dnes tu máme pre vás niečo výnimočné. Na Slovensku ich síce zatiaľ nekúpite, ale vďaka spoločnosti PC Express sme do našej redakcie dostali Apple Watch Sport. Poďme sa teda spoločne pozrieť, čo v tomto krásnom bielom balení nájdeme. Takže v takejto jednoduchej, typicky apláckej bielej krabičke k vám prídu Apple Watch. Konkrétne my tu máme 38 mm Apple Watch Sport, teda najlacnejšie hodinky Apple Watch, ktoré sa na americkom trhu predávajú od $349. Aká bude ich cena na našom trhu, zatiaľ nevieme, ale veríme, že nebude príliš odlišná. V balení nájdete po otvorení samozrejme hodinky. Tie sú v takomto elegantnom púzdre. Op, takto. Tie sú v takomto elegantnom púzdre, samozrejme s logom Apple. Pozrieme sa na ne neskôr. Okrem hodiniek v balení nájdete samozrejme dokumentáciu, takisto Designed by Apple in California. Okrem dokumentácie sa však v balení nachádza aj náhradný náramok. Konkrétne v tomto prípade to je veľkosť M a L, keďže s hodinkami sa dodáva menší náramok. Ak máte teda hrubšiu ruku, veľmi jednoducho si ju môžete náramok vymeniť. Okrem toho v balení nájdete štandardnú nabíjačku. Túto asi pozná každý majiteľ iPhoneu alebo iPadu. A bezdrôtovú magnetickú nabíjačku pre hodinky Apple Watch. Rozdiel v prípade verzie Apple Watch Sport je v tom, že táto bezdrôtová nabíjačka je plastová, aj keď veľmi elegantná, ale plastová. K drahším hodinkám Apple Watch dostanete kovovú verziu nabíjačky. Funkcia je úplne rovnaká, avšak jej vzhľad je trošku lepší. Čo však v tomto prípade prekvapí určite, je pomerne dlhý nabíjací kábel, ktorý mám niečo viac ako 1,5 m, takmer 2 metre, takže bez problémov môžete nabíjačku umiestniť vedľa vášho nočného stolíka a nebudete potrebovať predĺžovačku. Okrem toho v balení nenájdete nič navyše. To je všetko, čo sa nachádza v balení. Poďme sa teda pozrieť na samotné hodinky. Samotné hodinky, ako som už hovoril, sa nachádzajú v takomto peknom plastovom bielom púzdre, ktoré môžete využiť aj na uloženie hodiniek v prípade, že ich nepoužívate. A tu už sú samotné hodinky Apple Watch Sport. My máme bielu verziu, takže takto nejako vyzerá 38 mm verzia hodiniek Apple Watch Sport. Prvý dojem je, že sú skutočne veľmi malé, takže sú viac určené na dámsku ruku ako pánsku. Páni pravdepodobne určite siahnu po väčšej 42 mm verzii hodiniek Apple Watch. Samozrejme hodinky sú chránené rôznymi plastovými obalmi, takže tie dáme dole. A pokúsime sa hodinky prvý raz zapnúť. Takže objavilo sa nám logo Apple, hodinky sa zapínajú. My sa týmto hodinkám budeme venovať v plnohodnotnej recenzii, ktorú vám prinesieme čoskoro. Samotný štart hodiniek trvá pomerne dlho, takže nebudeme čakať a detaily o hodinkách sa dozviete čoskoro. Takže toto je jednoduché a pre Apple tak typicky minimalistické balenie hodiniek Apple Watch Sport. My ideme tieto hodinky nastaviť, spárovať ich s našim iPhoneom, aby sme vám čoskoro mohli priniesť kompletnú videorecenziu hodiniek a takisto aj kompletnú recenziu na našom portáli techbox.sk. Sledujte nás a dozviete sa viacej. Ďakujeme.